Mám brutálny cit pre módu. Samozrejme, že tento môj dar bude v malomešťackom prostredí, kde je najobľúbenejšia farba hnedá, búrlivé reakcie. Ale otec si ma vždy zastal. Napríklad, keď som mal na hlave taký turban poctivo vyrobený z maminej starej sukne, tak sa mi všetci smiali. Ale otec im povedal, že prestaňte vy darebáci. A keď to nepomohlo, tak prišiel k takému údernejšiemu, že chodte do piča, vy závisliví kokoti. A to úplne zabralo. Muži, prosím vás, prestaňte nosiť ladvinky, lebo cez to sa fakt neprenesiem.